Dobre, viem, že sa nám nedarí v tomto čase. Áno, nie je to nikoho chyba, dobre? Nebudem tu menovať žiadne mená, Moxie. Má niekto nejaký mega super nápad, ako opäť rozbehnúť biznis? Čo napríklad auto Toto je umývareň? peklo, milý. Nikomu tu nezáleží na tom, či máš čisté auto. Čo napríklad billboard? Nemůžeme si dovolit billboard, pane. Si veľmi nápomocný, Moxie. Som veľmi rád, že si tu. Zabudli ste, akú službu poskytujeme? Staré časy. Nebude nám to připomínat, pane. Vzhledem na to, že minulý týden jste preprhal většinu našich platů na nepříjemnou televizní snímku, která tu zaplatil, aby išla na celé 3 hodiny na kanále, který nikdo nepozerá. No dovol, čo je otravné na super zábavnej znielke? Je to zábavné rozptýlenie, keď ľudia pijú sračky. Ľudia milujú muzikály, pane. Presne tak, milý. A my to predsa robíme do muzikálu. Chceš ničiť moje sny o muzikáli? Pane, Tak ako to urobil môj otec? Všetko, čo teraz vidím, je ako môj pojevený otec ničí moje sny o tom, že chcem byť sám sebou. Chceš zničiť jeho sny? já... Cože? A ja som si myslel, že ťa poznám. Nemôžem uveriť, že si taký protivný po tom, čo som ťa spravil zamestnancom mesiaca. Dobře, pane, prepáčte, ale znělka se nedá porovnávat s muzikálom. Nikdo tu vlastně nemá rád znělky. Mne sa to páčilo. Nie, nemůžeš s ním souhlasit v mojej prítomnosti. Ahoj, som Blitz, to je potichu a som zakladateľom AMP. Si kus sráča, ktorý sa nechal poslať do pekla, ale bol nevinná duša, s ktorou niekto vie. Potom, čo som zabil svoju manželku, keď som sa dozvedel, že ma podvádzala s iným, tak si viete predstaviť moje prekvapenie, keď som sa tu ocitol. Rád by som videl ksicht toho čudoka zasraného, ktorý ma videl schovávať to telo. Našťastie pre vás máme prístup do ľudského sveta. Môžeme odjebať kohokoľvek, kto s vami vyjebal, keď ste ešte žili. Keď chceš niekoho odjebať a nechceš veľmi dlho čakať, zavolaj vražedných profesionálov, granát alebo výbušnina. Vyzeraj samozrejme vražedných profesionálov. Dobrú prácu robíme, lebo z pekla sme. Zabíjame manžela a manželku, nechajte si nôž na pamiatku. Zavolaj vražedných profesionálnych. Pacient to nezvláda. Bože, buchni ho. Nič to s ním neurobilo. Sakra, nemôžeme stratiť ďalšieho. To má poser, ono to fungovalo. Zdá sa, že pacient je v stabilizovanom stave, ale bude potrebovať operáciu. Akú máte poisťovňu? Čo je do pekla poisťovňa? Děti chcípají zdarma. Chtěla bych som dať do záznamu, že to byla Lunina chyba. Dispečer by mal dávat presné informace, úplně jednoduché. Chod do prdele, Moxie. Ne, ty si sedni, ty. Choď vykonat svou práci. Takto s ňou nebudeš hovoriť. Ona za nič nemôže. Robíte se srandu, pane? Ona je hrozná. Haló, AMP. Všetko najlepšie k výročí adopcií Lúny. Je to liek na syfilis? Oh. Tak to nechcem. Sú to pavúci. Hlúpa práca. Práč, nevíš, kdo mi dal papírek o chudnutí? Nie, Tak proč by mi to někdo dal? ale no tak, vieš prečo. Kdokoľvek má v chladničke ten avokádový šálek, berem si ho, pretože mám tu najväčšiu kocovinu. Prečo piješ v pracovnej dobe? Mám kocovinu od rána, kokos. Nie je to můj oběd? Viete čo? Nezvládam. Tento tlak musím ísť hneď do niečoho kopnúť. Na mobile je nejaký bohatý srač, čo s tebou chce hovoriť. A znie dosť úchylne. Och bože, bolo to len jeden raz. Keby som sa s tým sráčom nevyspal, tak by som nemal prístup k tej knihe. Kebyste čo? Mám tu knihu, tú kurevsky ťažkú knihu mám.
Do prdele. Sorry, šúkal som ti muža. Blici? Ja som ťa počul! Čo môžem pre teba tentoraz spraviť, Stolas? Je tu jeden kandidát, ktorý robí na Zemi zle mojim spolupracovníkom. Snaží sa presvedčiť, že globálne oteplovanie existuje. A existuje? Áno, ale veľa ľudí umiera. A ak sa s tým nič neurobí, bude tu tak osamelé. To dáva zmysel. A keď som osamelý, To začnem má byť pozor. hladný. Keď som hladný, tak... Zožert. A pamätáš si na ten most? Áno. Vyser sa z neho. Ide o to, že Luna je členom našej rodiny a my sa členov rodiny nezbavujeme. My nejsme rodina, pane. Vy jste šéf. A my jsme zaměstnanci. A vy se k ní správáte jako k upištěnému puberťákovi. Je to kor bezdomovkniha závislá na metamfetaminu. To je urážlivé, lebo bez bezdomovcov by som nemal ani vôbec takú radosť, ako zo života mám. Když už jsme pri témě rodina, můžete prestat mě a milí sledovat mimo práci? No tak, nie je to taký veľký problém. Prepáč. Co? Zlatko, můžeš mi podat máslo? Jasné, Zlatko. Varovanie, maslo sa roztieklo. Je vtipného, Zlatko? Pohodlná chladnička. Co do pekla děláte v naší chladnice? Čo sa ti sníva? Teraz se mi snívalo, že někdo vraždil mojich rodičov a chtěl by som sa k tomu teraz vrátit. Na tomto pekle som si našel hlas, mou milý. To nás kurva teď natáčíte? Prostě s tím už přestaňte. Čo, aký je v tom problém? Skrývaš niečo? Ne, Máš ho malého? pane, to ako sa chováte a správate je naprosto nepřístupné. Láska, ukludni sa, lebo inak budeš mať záchvat. Já som v pohodě. Neodsudzujem tie trápne párové veci, ktoré robíte po práci, tak vy neodsudzujte mňa. Ale já vás budu soudit, pane. A to celkem dost. Moxie, on je šéf. To je v pohode, milý. Tvoj manžel je len, ako to povedať slušne, retardovaný. Cítíte se lepší, keď máte za uraženie vo vašom smutnom, osamelom živote. Celkom aj áno. To je dôvod, prečo máš ženu, sa dá ľahko zmanipulovať. Nie, nedá, ty píča. Nehovor takto s mojou receptnou. Je citlivá. Áno som. Vy ste iba pojebané hovna. No zavri hubu, máš šťastie, že si tu. Tahle ta společnost je takový chaos. OK, poďme sa ďalej rozprávať o mojom oblečení. Nikto sme sa s tebou o tom nebavili. Vylepšil som to s tou mašľou. Čo myslíte? Predstieral som kouma, aby ste ma kurva nezabili. Teraz viem, že chcem smrť. Smrť. Ty si sebečky a chantivý šašo. A ja som dieťa, my máme radi mať šašov. Dokonca ich strašidelných. Hej, to nie je veľmi... Keby som chcel počuť od bez chrpnicového hovna, tak ti to poviem. Hovoríš s mojim manželom, sráči? Haha, toto je tvoj manžel? Vedel som, že si dievka, ale nevedel som, že si taká zúfala. A ty? Čo je so mnou? Nič, so psami nehovorím, mám radšej mačky. Wow, chlapče, si kus hovna. Ach jo, no, je to fakt kus bezplatných hovna. No kurva, poslali mi správu. Máme zabito decko. Koho? Jeho. Mňa? Jop, To chcú, aby sme zabili dieťa. to sa tu píše. O môj Bože, Boh existuje. Viete ľudia, s touto spoločnosťou som chcel všetkým ukázať, že zvládneme to, čo chceme. Napríklad zabíjanie ľudí. Takže ako spoločnosť vraždených profíkov sme chceli slúbiť, že prácu dokončíme a pokiaľ nie, tak vám peniaze už nikdy nevrátime. Kľudne napíšte zlú recenziu. My na to budeme srať. Viete ľudia, aj keď to bola naša práca, furt to bolo malé dieťa, takže by bolo dobré sa s ním rozlúčiť v pokoji.
Prosím, pokiaľ ste niekto videli môjho malého Billyho, tak nás kontaktujte. Nie je za čo.